Čo sa stalo, Igor, v tomto zápase? Viedli sme o 10 bodov, držali sme si Nitro na dištanc. V závere opäť chyby, niekedy až kolácké. Čo sa stalo? Stalo sa to, že bohužiaľ my v svojej hlave asi nevieme sa sústrediť a odohrať tak, ako sa to žiada od nás. Ja som strašne sklamaný z toho, že rozprávať vieme veľa, máme veľké reči, aj keď sme pred vami, aj keď sme dole na ihrisku, ale keď máme to vykonať dole na ploche, tak vtedy je to obrovský problém pre nás. Obrana dneska bola podpriemerná, čo sa týka našeho družstva, jednoznačne ani jedna hráčka nepodala taký výkon, aby sa mohla pochváliť. Nelen to, že sme v obrane nevedeli sa usporiadať, ono čo je najhoršie, my sa nevieme usporiadať už ani útoku, lebo ako ktorá hráčka dostane loptu pod košom, podkošové hráčky si myslím najskôr, myslím si, že zase sme prevezli jednu katastrofálnu hru. To, že sme na konci dali nejaký bod, alebo 2, alebo 3, to je pre mňa veľmi smiešne, by som povedal. A najskôr myslím si, že nemáme hlavu. Či už všetci naozaj myslia, že je koniec, že už nemáme čo hrať, že nemáme o čo bojovať, alebo sú mysleli, že Nitra príde tu a zloží sa a my vyhráme ten zápas. Asi sú sa veľmi prerátali všetci v tom, čo boli na ihrisku a asi bol taký aj prístup. Či sú mysleli, že na plus 10 sa zastaví všetko, celý svet stane a my budeme hrať a zlomíme to, asi ťažké. Ja naozaj už neviem dopreť do toho, že ako im sa má vysvetliť, čo sa má robiť, lebo oni niekedy majú svoje veci a tak to aj dopadne. Tak keď mi teraz pýtate po tých emóciách, ja si myslím, že Nitre končí všetko veľmi, veľmi ľahko 0-2, lebo my neukazujeme nič, čo sa týka hry, aby sme mohli sa vôbec na to pripraviť takým spôsobom. Proste je to tak, to je jedna realita, ktorá z toho vychádza. A ja nechcem teraz, že som ja prvý pesimista, ale ja naozaj neviem odkiaľ vyčerpať tú energiu a dávať tým hráčkami, lebo tá energia je limitovaná a keď tie hráčky neviú tú energiu vrátiť späť, v smysle, že sa normálne robí to, čo sa má robiť, tak asi takto aj dopadne. Takže ak myslíme, že vôbec máme nejakú šancu v Nitre, tak asi sa musí za 180 stupňov všetko otočiť a keď budeme to schopní, tak nám sa to podarí. Keď nám sa nepodarí, musíme sa pozrieť na objektívne príčiny toho a budeme na koncu hodnotiť to. Takže niekde v seba určite verím, že môžeme aj my urobiť prekvapenie, ale bude to naozaj obrovské prekvapenie pre všetkých, lebo vieme, že Nitra veľmi tvrdo hrá doma a takisto urobí všetko preto, aby tú medailu získala. Takže vidím to veľmi ťažké.